Poďme všetci spolu, spustíme sa dolu. Tam má otco prácu a my deti školu. Každý deň to skúšať, po sieti sa spúšťať. Stenu linky vlákno, vyšívať to plátno. Každé nové ráno vítame ospalých. Žijeme voľným pádom, tým pádom sa vstávať oplatí. Dnes sa spolieham na tohto mladého muža. S tým pokazeným strojom si v práci už nik nevie rady. Hugo ti istotne pomôže. Dáme to. Lili, a ja potrebujem pomôcť. Poď sem. Tu som. Budeš mi podávať štipce. Štipce? Mám tak rada veľké pranie. Siete potom rozvoniavajú po celej strojovni. Toto je riadne nudné pomáhanie. Nudné, ale potrebné. Dobrý deň. Ahoj, Lili. Ahoj. Lili, nešla by si dnes k nám na farmu? Ocko a bratia nie sú doma a treba pásť muchy. Na farmu na balkóne? Jasné, že idem. Lili, ale ten balkón je nad dvorom. Mohli by ste tam stretnúť človeka. Kdeže? Farma je dobre ukrytá. Hádam, my sme nepásli muchy človeku pod nosom. Ale aj tak, kto bude pomáhať mne? Mami, vešanie bielizne je nuda. Pasenie múch je naozajstné pomáhanie. No, to je veľmi ťažká práca. Alma, pozri, naťahali sme ti nové vlákna na bielizeň. Tak dobre teda, chodte. Veď tu mám ešte týchto dvoch oddaných pomocníkov. Ide sa. Detko, podaj mi za 2 štipce, prosím. Jaj, nie jedna domáce voňavé siete. Na muchy treba dávať stále pozor. Ľahko uletia. V smetiaku sa nažerú mokrých odpadkov a potom sa zdujú. Eva, pozri, tadiato sa ide do ockovej roboty. Nepozrieme sa tam aspoň? Nie, veď ideme teraz k nám pomáhať. Jasné, u vás je oveľa dôležitejšie pomáhanie. Stále to nefunguje. Má to príliš vysoký tlak. Nesmrdí tu niečo? Smrdí. Mušia farma. Vítaj, Lili. To je dobre, že si nám prišla pomôcť. Každá ruka dobrá pre mušie stádo. Ja veľmi rada pomáham. Rýchlo, rýchlo, poďte dnu, nech neuletia. Tu sme, mušičky. Aha, takto im musíš hádzať. Na, Počkajte, muchy, hodím vám to. no a takto ich musíš odohnať. Tak, už si s tým poradíte. A pekne ich popaste. Jasné, mami. Sú poriadne vypasené však. Musíš sa im prihovárať, aby boli pokojné. No tak, mužky, pekne tichučko sa paste. Vidíš, aké sú poslušné? Už si na teba zvykli.
čo keby sme sa na chvíľu zahrali? Mužky sú už pokojné. Schovku? Dobre, ja sa schovám. 1, 2, 3, 4, 5. Idem! Vidím ťa, Lili. Tu sa nedá dobre skryť. Poďme von. Ale teraz sa schovám ja. 1, 2, 3, 4, 5. Idem! Emma? Emma, kde si? Emma! Emma? Muchy nám uleteli. Lili, chytaj ich. Rýchlo, za nimi. Nie, do smetiaka nie. Nažerú sa mokrých odpadkov. Mužky, vráťte sa do košiara. Nežerte to. Jaj, už letia späť. Rýchlo, chytajme ich. Mám ju. Nafúkujú sa. Zduli sa nám. Čo teraz? Emma, ja letím! Pre pána pavúka, muchy nám uleteli! Emma, Lili, kde ste? Emma, Lili! Emma! Pomoc! Mami! Pomoc! Čo sú to za muchy? Niečo také som jak živ nevidel. Nie je tamto Emma? Pomoc! Muchy sa nám zduli! Chytajte ich! Čauko, Hugo. Haló, a ja som tu. Lili, čo tam robíš? To som si mohol myslieť, že v tom má vlákno Lili. Musíme ju dostať dole. Lili, počkaj, ideme po teba. Vleteli sem naše muchy. Aha, tamto sú. Pomôžte mi ich stiahnuť. Háčte vlákno, pán Webster. Vyfúkla sa! Pomohlo to. Je zachránená. Pán Webster, tlačte ich tam. Je to opravené! Už to aj pečiatkuje! No, poď moja. Na budúce sa už pri tom pomáhaní radšej nebudeme hrať. Tak čo ste tam vyvádzali, keď vám tie muchy uleteli? To je tak, dať niečo na starosť deťom. Deti? Tie to ešte zvládnu. Ale mladšie sestry, tie to vždy zamotajú. No, ale musím sa priznať, že aj mne raz takto muchy uleteli.
A odvtedy si už dávam dobrý pozor. Chce to skrátka aj trocha zlých skúseností. Ešte, že tu máte, pán Webster, takúto šikovnú mašinku. No, pravdepodobne to stačilo len trocha premazať. No konečne idete. Mami, ako to tu krásne vonia. Len počkajte, až si večer ľahnete do čistých sietí. Ja som si už ľahla. A je to nádhera tá vôňa. A kedy tebe tá tvoja sieťka na spanie nevoňala? No čo, celý deň som pomáhala Alme s veľkým praním, tak si snáď zaslúžim trocha odpočinku. Pravda, že všetci si ho zaslúžime. Veď sme si dnes navzájom tak pekne pomáhali. Poďme všetci spolu, spustíme sa dolu. Ja má oco prácu a my deti školu. Každý deň to skúšať, po sieti sa spúšťať. Tenulinkým vláknom, vyšívať to plátno. Sme spolu už dávno a tma nám nevadí. Drží nás to isté vlákno, nikto sa, nikdy sa, nikde